Zdravím vás z nového videa a dneska budeme chytať strely. Vlastne, tu sa postaví človek, trošku tu na, nevidno ma, a tu na bude stať Ríško alebo ja. Budeme sa striedať po každom gole, ktorý nám dá. Môžeme to? A máme aj Varko. Áno, Varko máme. Môžeme ísť na to. Vieme teda, sme sa o tom rozprávali, čo bolo po Chorvátsku a teda postupili ďalej, tak teraz tá kritika bude neporovnateľne väčšia. Nebol, toto nebol. Výsledkovo určite, ale nevadí ten spôsob. Rukou. Akým sa Taliansko vlastne prezentovalo na tomto turnaji. To je pravda, ako keď si to zanalizujú do hĺbky, tak tam nájdu toľko chýb, že vlastne musia za mňa predstaviť celé množstvo. Primo! Ktorý dá tomu myšlienku, ako to bol tým a vybudoval si ho postupne. A myslím, že toto čaká Taliansko teraz najväčšie obdobie. Bude naozaj tých tém tam niekoľko a budú sa mať o čom rozprávať a vieme, čo znamená taliansky futbal, takže to nebude len medzi fanúšikmi, ale naozaj celá krajina. Poďme späť k Švajčarom, pretože je jasné, že zápas bol z tohto týmu a to je nás prekvapujúce. Ruben Vargas, autor finálky pri prvom gole, strelec toho druhého gólu. Teď sme Varko ani nepoužili. Futbal je taký, on by možno nehral, keby Widmer nemal do tej taký. On hral prvé zápasy základ, dostal potom tretí, naskakoval a iba možno trošku on potreboval presne takýto zápas. On je dobrý hráč, on ukázal jeden fantastický gól, kde prihrať. A mňa zaráža teraz, alebo zaujímavé je, že 90% úspešnosť prihrali. V ofenzíve je to vysoké číslo, tam idú rizikové prihrávky, prienikové prihrávky, tam idú ťažšie prihrávky v tej defenzíve na istotu. A ja si myslím, že dnes odohral asi určite najlepšie zápas na šampionáte svojho. Keď hovoríme o útočnej sile, lebo naozaj doteraz sme sa bavili z toho tej organizácie Švajčarov, ale bol opäť výborný zápas, koľko loďí v tom bráne. Kto je dnes nemal možno to dokázať svoju rýchlosť. Nebo, počkaj, Varko. A nemyslím, že možno dnes to bol najlepší výkon Švajčiarska ešte. Určite áno, presne ako si povedal, handball bol fantastický výkon, sa porovnal handball a Skamaku na druhej strane možno Teraz. Už teraz sa vytešil najlepší zápas, pozor zápas zajtra na Anglicku. Nedotkol sa stien. Budú sa na to pripravovať, takže každý jeden taký zápas sa musíme zapísať. vy to si ako nie také, keď máte formu, tak proste ktorý sa vám dá najlepšie. Áno, môžu si zase zahádzať. Možno to tak som, víš? Možno vec dajte naše Talianky. Gól. Taliana, ďakujem, že tu boli. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. No asi po zápase študuje definitívne na konci ani zalekanie program, pretože Euro pokračuje na Markize už po 21. hodine zápasu Nemecko-Dánsko. Majte ešte pekný večer. Gól. Ríško, ideš? Vystávame góly teraz. Ríško, nebol. Minule sa mi snívalo, jak mi Attila vysvetlil. Pišta, tie peniaze sme mohli aj inak rozbiť. Ty keď ti uchádza, prehrávajú 0-3. Nerob si nervy, som tu zavrel. Cez ticket changer som uzavrel tých teraz aj ďalších 10. Ale na tikete máš ešte väčšiu výhru, ako si mal. Cez ticket changer som tam predal ešte 3 tutovičky. A ty naši, keď si typoval, že prehrajú? Zmenil som ty, bratný. Veď som čítal, že nastúpi Hamšik. Ne. Hej, a potom som sa zobudil. Ticket changer. Život je plný rôznych nečakaných situácií. Aby si bol úspešný, musíš trénovať a byť v strehe. Neustále musíš pracovať na svojej stratégii. A ešte kým sa tu pôjde po loptu. Čo hovoríte na zápas Švajčiarsko? Taliansko prekvapilo vás Švajčiarsko? Napíšte do komentárov. Dajte 5000 zberateľov. Hej, 5000 zberateľov nedáme ani do konca roka. Fortuna praje tým, ktorí chcú víťaziť. Typne vpravo, vľavo, 4 z 5 kope doprava. Gol. Gol, gol, gol. Každý, kam sa
Bol? Nebol. Tam. Ja si môžem pozrieť, Varko? Nebol. Tak nič. Dyrečko. Počkaj. Nebol. Jej! Či? Počkaj, bol. Bol. Ja som myslel, že tu je tyčka, ale tu bol. Však mi bolo divné, že nebolo. Aj mne. Ale som sa hadoval, že si si nevšimol. Ale vyzapneš ten ventilátor. Ešte raz natočím videjko. Ale môžeš aj pri videu. Zapneme ventilátor. Už sme to opravili, ten ventilátor. Takže už môžeme ísť znova si kopať. To ide vlastne obrany. Jaj, Ríško. Lebo ja som dostal veľ. Ríško, padaj. 9. Scusa panienku, Antonino. Daj Antonino. 4. 7. Ja panien, daj ho. Panienku. Panenka je na penálku. Lop je začúzne. 10. 13. 22. 28. 33. A znovu rozsudia číslo 1. To nebola panenka. To nebola panenka, ale dal si gol. Neplatí. Iba tátou. Iba tvoj. 6. Nie. Podobraný. 0. A záver náboru černo-zubý. Nebol. Tyčka. Jej. Tyčka teraz nebola. Toto je tyčka. Daj. Toto je tyčka. Áno. Bol. Čo na mňa? Ak mi prihraj tú loptu, ty Ja diabol. nie som brankář, ale Leo. Ja som stále brankář. 43. Toto bolo skoro panenka, ne? Rozsudia číslo 10. Však vypadneš. Ježiš. Čo? Čo tam bolo? Kamienok. Ježiš. No. Ja neviem sa postaviť. Martinez. Jaj. Ja nemám Martinez, však ja nie som. Bol? Nechytil som. Nie, však tu chytajú. Áno. Kolosimo. Bol? Čo? Tyčka. Však tu si dostal gol, ty. Tu. Ja som nevidel. Varko. Teraz je Varko, ale to nevadí. Vieš, čo si stlačil? Áno. Gol. Bol gol. Tu na bolo. Gol. Nastavím ešte Varko. Vieš vôbec, čo znamená dnešok? Ríško, Varko pomôže. 9 rokov sme spolu. 9 rokov sa spolu nasierame. Viem, že chlapcov sa toľko ani nedožije. Taká doga je rada, keď sa dožije 7. Ale my dvaja už spolu existujeme až 9. Už 9 minút natáčame. Kunča. Ja výročie neoslavím.
Jim, otvor to. Chcem vidieť do tvojho ksiechtu. Chceš vidieť do môjho ksiechtu? Ja na mobile vidím aj vás to, ako môj mobil. Znášam výročia po. Ako to teraz urobíme? Ako to robíme vždy. Toto vieš, ako ja teraz skúšam? Že to smrdá a mne sa to tak rozbeží. 69, ale na tohto budem francného ja. Nepochybuj, veľmi ťažko. A vieš prečo? Nalej mi. Nalej mi si ľadovič. Dobre. A to nie je kráť, ale nie je to kradnutie, volá sa to chomáš. Chomáš. To je... Skoro Mbappého som trafil. Tak ho chceš vypočuť? Áno. Poď dá, vypočuj. Hlavne to nepusti. Zisti, ktorý je jeho dodávateľ a vypadnú, že jasné? No, snažme sa, ako by sa ten chlap nedal vypočuť. Ako by on bol Godzilla a ja Tokio. Tak sa dívaj, Jimbo, ako sa robí. On ja tie chomáš. Teraz už bol. Leon, dostal som gól. Dostal som gól. Všetko najlepšie, Jimmy. Dokonca aj dvakrát. Ty si ďuraviško. A divákom, že... Srdiečko. Nehovorte to. Neskutočné. Chomáš. Na 2 góly. Čo si dovolá? Si policaj? Dobre, ideš na 2 góly, ale potom ja už nejdem. No potom už ty nie. Ani ty. Ani ja. Ale ja nedostanem ani jeden gól, takže... Vážne? Ísť. Ísť. Dostanem gól. Už som sa... Vzal som mu tento posratý mobil. Skús nasrať a potvajte ti hlavu. Lebo na mňa totiž nemá ani King Kong. Co? Nový tréning? Chyba už nesem. Tak nejdeme niečo zjesť. Presne vyvolávať. Ale tu niekto skápe, vieš? To bolo to jeden? Tentokrát sa dá sa aj zabiť. Tyčka. Čo? Áno, zaslúžia si smrť a všetci sa budú škváľať v pekle. Dobre. Tak mám kunky. S kamarátmi jeden. V sústavách som dostal trest. Dobre, odvolávam gol. Haló, však na 2 góly idem, daj vlastne, hej. Zabudol, prepáčte mi vlastne. Super, super! Môžem si ho vychnúť. Rýchlo sa Ty mi! povedal, že už nejdeš. Že si povedal, že už nejdeš. Že na 2 góly, že nie. Ja, že iba na jeden? Už bol. No vlastne, hej. Poďte. Nejdeš. Polamali sme tatový gauč. Ja. Nič. Pozeraj, proste keď... nebol, však on to hnedého, nebol. Ale bol od steny. Odrazil sa od steny. Keď kúpneš, tak stena by sa to malo No, zbyť. on sa tak dvíha. To už dávno? Jaj? Ideš? Idem si. Vy už neviete chytať. Ideš. No? Prisahám, nechávajú mi to v mojom obchode s mobilami. A ja to potom posúvam ďalej. A potom nič viac neviem. Kto to tam necháva? A kto to tam necháva? Výraz, jasné. Výraz. Toto nie sú drogy, ktoré hľadáte. Celé. Zadni si sem. Čo je? Čo sa tej domova? Buď nám dáš Juana Diaza, alebo budeš dosť toho zove. Kedy boli to dodávať? Ten ventilátor ma chladí. Mal som sa s ním stretnúť. Ešte aj tu ma dofúkne. Nemusíš ísť sa. Na to, že je otvorený balkón. Odchladím si trošku tie makovky. Už to bola pizza. Je čas prejsť do utajenia. Nie! Dovoľné minúty môžete volať Á. stále. Tam strýkom. Mobily zadarmo. Mobily úplne zadarmo.
máme. Poďte sem, pozrite sa. Mobilita. Existencia de ľudí. Kašľam na to. Ľudí sa tu nedeje. Ja si pomknem, Debbie. Teraz, keď robíme? Ptička. Už je tu. Tu natrafil. Ak niečo potrebujete, Janko. Môžem to byť tak? Nemám Hej. žiaden. Berte, kým je. Sledujte ma. Poľné minúty. Môžete volať starým mamám, tetám, ujom. Tedy, keď som ja tu nás skoro spadol, aby si tu bol, ja som to videl. Však ja som si tak šuchol nohu skoro. Ja sa pomáham. A že ja neviem chytať toto. Potom vo videu, dobre nič. Lebo potom keď uvidíš to video na YouTube, tak vieš čo sa stane? Uvidíš ako som padal. Že som nevedel. Ale... Ja, tyčka. Jaj? Jej! Ahoj! Ahoj! Tato, ahoj! Go! Starší, ne? Nie. Joj! Na várku iba natáčame 6 minút, a reálne už 10 minút. No 16 minút už natáčame. Čo? No. Ešte 4 minúty. Aby sme sa raz vystriedali. Že sa raz vystriedali. Že ja raz a ešte ty raz a... Prečo skáčem ja policia? Ten váš bicykel. Vysveď ho, veď si telefón. Som policia. To skoro trafilo Marko. Miško, som ťa otvoril. Už je tak, že? Počkaj, tu na. Happy, happy, happy. Tum, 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 tum. Happy, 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 happy. Happy. Happy, happy, happy. Tu, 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 tu. Happy, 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 happy. Tu, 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 tu. Som happy. Dapat tam nejakú hudbičku. A na konec videa? Wow, ideš. Dobre. Lúčim sa s vami. Nie, ešte niečo. Lúčim sa s vami a ja už idem na večer. Ja už idem na večer, bo ja už som hladný. Happy, happy.